Čaute ľudia, vítam vás u nového videa na našom kanále Vypál to a dneska si dáme taký basic odpal a máme tu aj F4 petardu, 5 gramovú dumbumu, takže si to budem odpálať pod takýmto deklom a poďme na to. Takže petarda minibomb. Kokot, vypadni. Ty kokos, to bola šupa, dobre. Viper 1 white. To sa mi zdalo slabšie celkom. Dobre. Viper 1 čierna. Zahod to. Ty si držal celkom blízko. Ja to rakla zádka. A mňa. Ty. Ale ozená fajnová. Dobre. Takže teraz dáme po tento dekel. Takže daj ho tam a ja to prikryjem. Tak. No, to bolo také sladunké. Už je to slabšie vidno, ale je tu celkom kráter. Už poďme na ďalšiu. Takže Viper 1 white. To vzdialujem, to môže byť to vyššie, ale nechcem. V pohode. To už asi roztá. No takže, utrhlo nám z toho drevené časti a troška to vydulo. No a poďme ďalej. Na ďalšiu. Takže Viper 1 black. Idem ďalej. Dobre, stoj. Ty a... Čo? Čo? Jak je možné, že Viper 1 black bola silnejšia ako keď to má viacej? Ty vole, to čo bolo? Aha, ono ho roztrhlo. Do riti. Kurva. Jaj. Je domů 5G. Takže máme to celkom fixnuté, tento dekel, a ideme sa dať sem. Ty kokši, povedať, čo tá Viperka urobila, poď sa pozrieť sama. Čo to máme? Tu nie je blato na tom. Ono to není vidno, ako to vysoko vybuchne. Hej? To je celé čierne. Bá, trošku to je. Dobre, ja sa vzdialujem. Na to opálilo. Ahoj. Ty kokšo. Dekel padol na zem. Čo bolo na trbu? Poďme sa pozrieť, čo s ním spravilo. Takže z dekla nám zostalo toto. A obrovský dym. A obrovský dym. Ty bláho, poďme to odpal. Len roztrhlo. Samoha. Ja som to ešte nespol. Ty kokšo, poriadne vydulo tú zem. Sice to není vidno. To čo? To čo tu urobilo? Ale je to poriadna šupa. Poďme na ďalšiu petardu. Takže asi minibombka. Už to hoď! No, to je taký ostrejší výbuch. Tam nie je nič vidno, ale je to minibombka. Takže ho zapal. Hoď ju tam. Minibombka. Ty kokos. Dobrá šupa. Ale strašne dobrá sme na tejto luke. Takže Viper 1 black do vzduchu. Nie je to síce zase vôbec vidno, Ale máme slniečko. Tuto pred vami je slniečko z 3 Viper, takže poďme sa to zapáliť a ja uchodím. Môžem? Áno. Ospravedlňujeme sa, ale dneska to je v zlých podmienkach. Tak to bolo dobré, ty kokšo, toto bolo dobré. Takže tuto je vidno miesto odpalu, tráva tu je učesané po 5G, čo to bola strašná duňa. Tu je normálne ešte sádra z toho. A to je na dnes všetko. Takže ďakujeme, že ste pozerali dnešné video. To záver videa, budeme radi za akúkoľvek podporu, za každý like, komentár. A to je všetko, vidíme sa od ďalšieho videa. Čau.